Ak sa páči, poďte ďalej. Tak tu sa nachádzate na FHR číslo 1157/8. To znamená, že toto je rozprávkový dom. Som to realizoval pre Lučenec, aby videli, že ako vyzerá krása a umenie. To znamená, že som do toho vložil všetko, aby obdivovali ľudia. To znamená, aby vedeli, že aj Lučenec má niečo krásneho. No a tuto chodia tu denne fotiť, pozerať, pýtajú sa, ako som to robil, aký nápady mal, či mi niekto radil alebo neradil. Nikto mi neradil, sám. Vlastné názory. No a ako som na to prišiel, tak pozerám televízor, tam vidím nejaké obrazy, tam vidím nejaké pohádkové kresby. To znamená, bol som vonku aj v Holandsku, no aj tam som veľa vecí videl. Aj tam sa mi niečo páčilo, aj z toho som niečo vybral. Ale hlavne som vytváral tieto kvety, potom túto starú bytovku som prerobil, lebo to bolo zdevastované, už tu nikto nebýval, tak ja som to odkúpil od bytové družstva, no a začal som pomaličky robiť podľa svojho vkusu. No a takto chodili stále ma obdivovať, že ako som postupoval a čo. Ľudí to veľmi to zaujímalo. Tieto kvetičky robiť, umelé kvety, a potom som tie postavičky som robil a to som vytvaroval ako zvieratka, no a potom tieto hrybičky, trpaslíkov, hej. No a potom sa pripojil môj syn, mladší, Arpad Galan, tiež, no a on mal tiež vlastné nápady, tak sme si to dávali dokopy, to znamená, ja som mal niečo a niekedy on mal lepšie, niekedy ja. Tak sme si to dávali dokopy, no a tak už sme to potom začali spolupracovať. Tento zámeček, čo je tu postavený, to už sme robili s mojím synom, ako som už hovoril, mladším synom Arpadom Galan. Teda on to vytvaroval tieto strechy, tieto oblúky a potom tieto veže. No a potom sme ďalej, tieto balkóniky sme prerobili, no a potom sme vymýšľali, že ako to ešte okrásli. No a tieto postavičky, tieto zvieratá sme tam prirobili, aby to bolo ako pohádka. Obdivujú ľudia, keď prídu zo zahraničia, napríklad boli tu z Holandska, boli tu z Nemecka, boli tu z Fínska, no Českej republiky aj z ostatných štátov. Takže toto chodia fotiť denne, okolo 20-30 ľudí stále sa pýtajú, ako som to robil, aké nápady, kto mi poradil a tak ďalej. Tieto krokodíly na vrchu, aby to bolo také výrazné, tam je tá rybička, že tieto krokodíly sa živia tou rybou. No tak oni to majú, to bohatstvo tam pri sebe stráži. No a potom tu som stvoril hada, tú kobru, to znamená, to je nebezpečné, to znamená, to je strach, aby ľudia vedeli, že toto není dobre, to je zle, no lebo to útočí na ľudí a je to nebezpečné. Potom som túto stváril, toho leva, lebo to je král medzi prírodou. To znamená, to je najsilnejší. Na prírode vládne sila. Tento je najsilnejší, tak tento vládne. Tak toto som stvoril, aby ľudia videli, že kde vyniká sila, kde vyniká krása, no a potom
že ako majú obdivovať túto prírodu. Tá farba ukazuje tú svoju podobu, že ako aj maliari, že keď malujú, tak musia s farbou a musia otieňovať tak, aby to pekne vynikalo. To napríklad, tuto som stvárnil, tento vchod vnuka, keď príde návšteva, aby to obdivovali, aby hneď im uderilo do očí tá krása a príroda. Ponechávam všetko pre moje rodinu a pre môjho syna, aby mohol ďalej pokračovať, aby mohol ďalej vyvíjať tú krásu a ukazovať ostatným ľuďom, že ako sa majú prispôsobovať, ako má vyzerať krása, no a ako najhlavnejšie, aby človek bol spokojný s vlastnou prácou, čo urobil, aby bol šťastný, no a šťastný aj takto, že sa môže deliť aj s ostatnými ľuďmi.